naše víťazstvo, alebo taký základ toho víťazstva postavil Adam Trenčan v prvej tretine, lebo my sme začali laxne. Hlavne smerom dozadu, defenzíve, tam sme pustili supera dvakrát do breaku, mal tam dve šance v tretí v našom obrannom pásme, kde to mohlo skončiť gólom a určite by sa navralo veľmi ťažko potom, ale hovorím, tam Adam nás podržal a potom ten náš výkon sa zlepšoval. V ten záver, tej druhej tretiny už to už trošku to bolo lepšie, no a samozrejme dali sme tam góly a hralo sa nám potom už o niečo ľahšie a ja si myslím, že keď to mám v globále tak zhodnotiť a už na tých možno 10-12 minút super ponúkli tie veci, tak sme odohrali dobré stretnutie a ja si myslím, že zaslúžené zvíťazili. Ja som rád, že sa presadili aj Strelecký konečne a že chalanom to chutilo ten hokej, že z tohto pohľadu myslím, že to zakončenie po starého roka bolo z našej strany dobré. Diváci si myslím, že už by boli spokojní, čiže takisto im sa chcem poďakovať za tú podporu v tom starom roku. Popriať všetkým Michalovčanom všetko dobré do nového a samozrejme sa tešíme na ten nový rok.